Popo rekord. Popo rekord. Takže čaute priatelia, nachádzame sa v Popo Records štúdiu. Tuto máme našu spevačku Gitana. Ja vás zdravím, už dneska som sa nepredstavila skorej, lebo väčšinou mu skáčam do reči. Áno. Takže toto je náš druhý vlog. A ako som slúbil, budem mať aj otázky pre mojich hostí, čiže Adrika, čo si dneska papala? Miško, ty si bol pri tom, keď som mala na raňajko obed, keď to fajnové veci, ktoré pomáhajú nám tráviť. Ale z toho to už blečia nebudeš. Miško, ja viem, zvykla som si dávať... Na farbu? Zvykla som si dávať savo. Mne teda politika nezajímá, i když nám také chodí jeden takovej. A to, co z několikrát vypadne, teda jako v televizi, myslím. Nakonec jsem ráda, že dělám, co dělám. Aha. Deci, ale odkedy si mi ty ukázal, že u teba to nič nerobí, tak som si dala asitko. Teraz ale pomáha, pozrite, už mám blond vlasy. Jí, boha, jaké bala. Ta fest. Ta fest moje bala, to je všetko moje. No, tak dneska by sme si niečo zaspievali, dúfam. Miško, ja by som s tebou rada spievala, nakoľko ja už fakt, že nespievam. Nespievam? Ne, lebo robím výkopové práce. Lebo ty, keď si bola malá, ty si spievkala, ja si pamätám. Miško, tebe ide karta, ja ti poviem. No. Dneska vám zaspievam doprovodím môjho dobrého kamaráta, ktorom mi je naozaj čest vždy hrať. Koho? Jeden taký gajzo tu bol. Michal bol dneska na ladu a doprovodil ma normálne. Mám pesničku z môjho albumu Kolora, na ktorom sme tiež spolu robili. On vtedy umýval okna. Áno. Pasol som, ono jedlo som nosil. Dobre. Pesnička Mirona. Tak ideme na to. Čaute. Rešend marodel miro iloro de la siro shukari loro me kokam la bolas re amende mai amentigas sora loca mi ben ja Amen, si cavas, mri chorisom, tirilumai barbali, barbali la venza si, barbali, mai amen, amare pure taia che, amen de, si camina men queres un le, cambi bla. Amore le sardu i ciri clore bene che mai amen amare pure taia che amen de si camena me che le son le cami blascro amore le sardu i Čári, jakuška. Jeden, dva, tři.